Moc bude stále sústredená v rukách určitej úzkej skupiny ľudí. V takomto formáte žijeme už 6000 rokov a vidíme, k čomu to viedlo. Elity sa navzájom vymieňajú, ale pre obyčajných ľudí sa nič nemení. Jediné, čo sa teraz navrhuje, je ešte navyše znížiť náš počet. Určite ste zaregistrovali, ako sa v poslednom čase čoraz viac objavuje v médiách názor od rôznych odborníkov, že v mene udržateľného rozvoja, v mene záchrany planéty a ekosystémov je nevyhnutné zníženie populácie na Zemi. Alebo že všetky problémy ľudstva by sa vyriešili, ak by populácia planéty bola na úrovni spred 500 rokov. Mimochodom, práve pred 500 rokmi na Zemi žilo 500 miliónov ľudí. Takáto myšlienka zaznieva čoraz častejšie, či už z radou vedcov, politikov alebo filantropov. Ted Turner, zakladateľ spravodajskej agentúry CNN, sa domnieva, že zníženie o 95% oproti súčasnej úrovni by bolo ideálne. Podporoval to aj princ Filip, vojvoda z Edinburgu. V jednom rozhovore povedal: keby som sa reinkarnoval, chcel by som sa vrátiť na Zem ako zabíjacký vírus. Aby som znížil počet ľudí, nový svetový poriadok hovorí o nevyhnutnosti zredukovať počet obyvateľstva na 500 miliónov. Rozumieme vôbec, čo to v praxi znamená? To znamená, že z celkového počtu obyvateľov planéty plánujú nechať nažive len taký počet ľudí, ako je polovica súčasnej populácie Indie. Kde máte záruku, že vy a vaša rodina budú tí vyvolení? A budete skutočne vyvolení? Máme vôbec predstavu, aký život nás v takomto prípade čaká? Povedzme si, čo je vlastne skutočný význam zníženia počtu obyvateľstva. Čím menší počet ľudí, tým ľahšie sa ovláda. Pre elity sú nástrojom pre skryté ovládanie temné sily. Málo kto si uvedomuje, že politika a mágia vždy kráčajú ruka v ruke. A v dnešnom svete je nereálne manipulovať tak veľkým množstvom ľudí, ako je 8 miliárd. Hoci temné sily využívajú aj detské obete na doplnenie svojich síl. No ani to im už nestačí. Pre ľahšie pochopenie témy odporúčame pozrieť si Kaleidoskop faktov 27, ako sa nedostať do pekla. Čo si však v skutočnosti neuvedomujeme je, že čím je nás viac, tým je nám lepšie. Vedeli ste o tom, že existuje priama úmera medzi rastom populácie a novými technologickými objavmi? Poďme si pozrieť video. Hovoria, že je nás priveľa. Vytvárajú epidémie, vojny, hladomory, aby znížili populáciu Zeme. Prečo je pre elitu nevýhodný rast ľudskej populácie? Čo sa stáva vždy, keď sa populácia planéty výrazne zvýši? Aký úžitok získavame, keď je nás veľa? Pozrime sa, ako súvisí nárast počtu obyvateľov Zeme s nástupom nových technológií. Na každú novú miliardu pripadá technologický prielom. Vzniká kopa vedeckých objavov. Zároveň je možné pozorovať určitú zákonitosť. Čím bližšie k našej dobe, tým viac sa prehlbuje naše poznanie v mikro aj makrosvete. Pred 1000 rokmi nás bolo 275 miliónov. Oblasť pozorovania človeka bola ohraničená možnosťami jeho zmyslov. Koncom 16. storočia, keď sa počet obyvateľov Zeme zvýšil na 0,5 miliardy, bol vynájdený mikroskop, potom ďalekohľad a oblasť nášho pozorovania a poznania sa začala rozširovať. Od polovice 18. storočia začína počet obyvateľov rýchlo rásť. Nastáva prvá priemyselná revolúcia. Hromadný prechod od ručnej práce k strojovej. Prechod od agrárnej ekonomiky k priemyselnej výrobe. Vynález parného stroja, parnej lokomotívy,
stavba železníc, mostov, kanálov a hydrotechnických konštrukcií. Uskutočnil sa prvý let balónom. Na konci 19. storočia je nás už 1,5 miliardy. Práve v tomto období prebieha druhá priemyselná revolúcia. Vznikajú nové priemyselné odvetvia, elektroenergetika, chemický, ropný a petrochemický priemysel, automobilový priemysel, bol vynájdený fonograf a mikrofón, žiarovka, telefón, telegraf, rádio, spaľovací motor a uskutočnil sa prvý let lietadla. V roku 1891 začal Nikola Tesla s praktickou prácou na získavanie voľnej energie z éteru a navrhol rezonančný transformátor, Teslov transformátor. Rok 1900 je rokom zrodu kvantovej fyziky a veda začína byť intenzívne brzdená. Prečo? Poprvé, ďalší rozvoj technológií založených na éteri by nevyhnutne viedol k tomu, že by sa voľná energia stala verejne dostupnou. Po druhé, priznanie prítomnosti éteru viedlo k pochopeniu zložitejšej štruktúry sveta, multidimenzionality vesmíru a jeho umelého pôvodu. A to by bol zároveň vedecký dôkaz existencie duchovného sveta. Takéto perspektívy rozvoja boli v rozpore s plánmi elity. Na čom potom zarobiť? A ako udržať ľudí pod kontrolou? Preto bola téma éteru zakázaná. Objavili sa zaplatení vedci, ktorí zámerne nepodporovali objavy. A veda stratila možnosť ďalšieho kvalitatívneho rozvoja. 1927. Sú nás 2 miliardy. V 30. rokoch sa objavila nukleárna medicína, rádioteleskop, elektrónový mikroskop, televízia, prúdový motor. V 40. rokoch atómová bomba, prvý počítač, mikrovlnná rúra, tranzistor, vláknová optika, pevný disk. V roku 1957 bol vypustený prvý umelý satelit Zeme. Rok 1960. Sú nás 3 miliardy. V roku 1961 prvýkrát letel do vesmíru človek. V tejto etape sú vynájdené komunikačné satelity, optický disk, orbitálny teleskop, dotyková obrazovka a mobilný telefón. Fyzikálne zákony aj napriek všetkému úsiliu svetovej elity o spomalenie rozvoja vedy naďalej fungujú. Ale mnohé vynálezy sa neponáhľajú dať ľuďom. Predstavte si, že mikroprocesor bol vynájdený už v roku 1971, dotyková obrazovka v roku 1972, prvý mobilný telefón v roku 1979. Rok 1974. Sú nás 4 miliardy. Potom sa objavuje GPS navigácia, osobný počítač, prehrávač laserových diskov, notebook, umelé srdce, flash disk a internet. Aktívne sa rozvíjajú informačná sféra a komunikačné technológie, vďaka čomu je možné s ľuďmi manipulovať. Intenzívne sa rozvíjajú aj technológie zamerané na zvyšovanie spotreby. Za posledných 50 rokov sa počet obyvateľov Zeme zdvojnásobil. Teraz je nás 8 miliárd 25 miliónov ľudí. Máme nanotechnológiu, 3D tlač orgánov, displayer a samoobnovujúce sa nátery. Robotickí chirurgovia vykonávajú úspešné operácie. 11. októbra 2022 vystupuje umelá inteligencia v snemovni lordov vo Veľkej Británii. Zároveň celé ľudstvo prežíva rad vážnych kríz. Ekonomickú, politickú, sociálnu, environmentálnu a klimatickú. Ideológovia transhumanizmu ponúkajú svoj, ako veria, jediný spôsob riešenia týchto problémov. Radikálne zníženie počtu obyvateľov Zeme na 500 miliónov. Toto sa nerobí kvôli vyriešeniu krízových problémov. Tie môžu byť vyriešené už teraz. Jednoducho, v tomto prípade bude elite ľahšie riadiť nás. Ale chceme to? Vári sa nás spýtali? Si pripravený dostať sa do tejto redukcie, aby kto si prišiel k neobmedzenej moci? Dnes nám hrozí úplné zničenie klimatickými katastrofami.
V celej histórii Zeme sme nikdy neboli tak blízko k zakončeniu projektu ľudstvo. Dnes potrebujeme iný formát spoločnosti a zjednotenie celého vedeckého potenciálu ľudstva. Vďaka moderným komunikačným technológiám môžeme medzi sebou ľahko komunikovať, zdieľať skúsenosti a nápady a túto možnosť treba využiť. Platforma na zjednotenie celého vedeckého potenciálu už existuje, ale naplno sa môže realizovať až v tvorivej spoločnosti. Veď v súčasnom spotrebiteľskom formáte najlepšie mysle zostávajú v tajných laboratóriách a pracujú pre vojenský priemysel. Vynaliezajú prostriedky, ako nás zabiť rýchlejšie a efektívnejšie, namiesto toho, aby premýšľali o tom, ako zachrániť a rozmnožiť životy. Do hodiny X zostáva čoraz menej času. Ešte však máme obrovskú šancu zjednotiť sa a vybudovať tvorivú spoločnosť. V takom prípade sa pred nami otvoria obrovské perspektívy a nové obzory poznania. Budeme môcť nielen zmeniť našu Zem na rozkvitnutý sad, ale tiež si začať osvojovať iné planéty. V takom prípade aj 50 miliard ľudí bude málo. Skutočne, zjednotenie v rámci tvorivej spoločnosti je diametrálne odlišné od cesty, ktorú už dnes realizuje nový svetový poriadok. Veď v tvorivej spoločnosti je každý ľudský život najdôležitejší a teda o žiadnom znižovaní počtu ľudí nemôže byť ani reči. Naopak, pri uvoľnení nových technológií sa nám uvoľnia nové možnosti rozvoja civilizácie až do úrovne osídľovania ďalších planét. Technológie na zlepšenie života a zdravia každého jedného z nás už existujú. Zostáva už len vybudovať tvorivú spoločnosť, aby sa stali dostupné všetkým. V tvorivej spoločnosti ľudia majú zabezpečený bezpodmienečný príjem, ktorý pohodlne pokrie všetky potreby človeka, vrátane zdravotnej starostlivosti a vzdelania. A človek má naň absolútny nárok. Jedinou podmienkou je to, že sa musí narodiť. Moc ako taká v tvorivej spoločnosti nebude existovať. Na riadení spoločnosti sa bude podieľať každý jeden človek. Ak sa chcete dozvedieť o výhodách tvorivej spoločnosti viac a pochopiť, že jej vybudovanie je absolútne reálne, pozrite si medzinárodné online fórum Globálna kríza. Naša záchrana je v zjednotení.